predstaviť pána doktora Mišendu a opýtam sa ho niekoľko otázok. Čo podľa vás šport dáva? No, zaujímavá otázka. Ak by sa pýtala, čo mne dáva šport, ja si myslím, že dáva pocit voľnosti, zdravia, akéhosi uvoľnenia, relaxácie, ale aj pocit, že mať niekoho pri sebe, nejakých kamošov, si čo robíme spolu nejaký šport. A v prvom rade mi dáva pocit zdravia, dobrého pocitu. Myslíte o spojení športu s cigaretami a alkoholom? To by sa radšej mohli pýtať mladých ľudí, ale ono to v princípe dokopy nejde, lebo jedno sa prieči druhému už len tým, že šport je protektívny, ochrany na zdravie, ak sa správne robí samozrejme, podľa určitých zásad a pravidel, a alkohol a cigareta tie zdraviu škodia. No ale zase troška alkoholu, keď sa človek napije, tak tiež môže mať dobrý pocit a potom ide hrať volejbal, basketbal, takže jednoznačne treba sa pýtať tých, ktorí to robia. Fajčia a športujú, pijú a športujú. Mladých ľudí trávi svoj voľný čas pri počítačoch a televízoroch. Možno aj ja. Myslíte si, že je to dobré vyplnenie svojho voľného času? No, pokiaľ chce si pozrieť nejaký dobrý film alebo niečo zaujímavé na internete, tak asi je to pre ňo fakt efektívne, ale by nesedel tam nejaké 3-4 hodiny. Šport, pohyb, počítače, televízor, sedavý spôsob života. Mladí ľudia musia hlavne pochopiť to, že keď budem dlho sedieť a nehýbať sa, že troška tomu zdraviu určite škodím, pretože dobre robený šport, hej, podľa určitých zásad je zdravý, prospešný a je protektívny ochranný faktor pre vznikom civilizačných chorôb, nadváhy, srdcocievnych chorôb, hlavne vysokého krvného tlaku, cukrovky. Takže pre tých, čo sa nehýbu, je to veľká strata, veľké minus, pretože oni sami musia priznať to, čo šport prináša. A nie len šport pre zdravie, ešte by som dodal šport pre krásu. Možno dievčatá sa hlavne hýbu preto, aby dobre vyzerali, chlapci možno tiež, ale ide o ten vnútorný pocit. Na druhej strane treba rozmýšľať o tom, že či rekreačný vrcholový športovec nerozmýšľa o tom, či je pekný, či škaredý, on rozmýšľa o tom, aký výkon má podať, aby zlepšil zdatnosť, výkonnosť. Ten rekreačný skôr rozmýšľa, aby sa dobre cítil, aby dobre vyzeral a vyplnil ten čas. Vrcholový nerozmýšľa o tým, on ten čas má vyplnený, lebo má trojfázový tréning a zápasy alebo nejaké tréningy časté. Takže, ale sedieť za počítačom, za televízorom a vôbec sa nehýbať, to nie je cesta ku zdraviu ani ku krase. A čo vy, aký šport pestujete? Športuje aj vaša rodina? No, tak snažím sa aj hýbať samozrejme, hral som niekedy hokej, no a teraz v podstate robím tie športy také ako decka. Plávem, bicyklujem, bike, to je moje. Hráme futbal, loptové hry, korčulujeme, lyžujeme, takže zima, leto funguje. Deti mi športujú aktívne, takže ako u nás je ten životný štýl veľmi zameraný na ten pohyb, aj manželka lyžovala, niekedy závodne bicyklovala. Takže u nás, ja to vždy hovorím, okrem horolezectva robíme všetko, takže vediem ich k tomu, majú ten príklad. Samozrejme aj pri tom počítači si posedia, ale už to pociťujú vnútorne, že už je to veľa a proste musia ísť na tie korčule, lyže, na ten tréning. Takže ten čas je neplný. Ďakujem vám za rozhovor.